Milé sestry, milí bratia, milí naši členovia cirkevného zboru, aj vy, ktorí nie ste členmi nášho cirkevného zboru, ale sledujete nás cez Facebook, YouTube, Instagram a tieto sociálne siete, je práve 1. január roku 2026. My sme v našom cirkevnom zbore skončili služby Božie novoročné a zostali sme ešte chvíľočku tu na fare spolu, aby sme si zaželali šťastný nový rok. A preto, tak ako sme tu zhromaždení, chceme v tejto chvíli aj vás všetkých pozdraviť a zaželať vám, aby v novom roku, v roku 2026 vás Pán Boh sprevádzal, požehnával, obdarovával svojou milosťou a láskou, aby ste mali hojnosť Božích darov, aby ste boli pevní vo viere, hojní v láske, aby ste boli utvrdzovaní v nádeji, aby ste boli zdraví, aby sa vám darilo a mali veľa radosti zo života, z Božej milosti aj z vašich blízkych. V tejto chvíli všetkým vám šťastný nový rok.